prvý letný deň sa v parku Žarnovici zišli všetci tancuchtiví mladí ľudia na prvej takejto akcii organizovanej oddelením kultúry. Mesto Žarnovica pripravilo tanečné popoludnie, spojení tanca, pohybu a dobrej zábavy práve tu v parku pri kostole s názvom Tanec v parku. A hlavnými aktérmi boli občianske združenie Planéta pohybu zo Žiaru nad Hronom, ktorí zabezpečili celkový bohatý program. Ale nešlo len o tanec. Ako napovedá názov tohto občianskeho združenia Planéta pohybu, jednalo sa o rôzne aktivity spojené práve s pohybom, ale aj s umeleckým vyjadrením sa mladých ľudí. Tak na toto podujatie sme si pripravili rozmanitý program pre starších aj mladších. Bolo to od grafity na papier, grafity na igelitovú stenu sprejom, písanie vlastného repu, tanečné workshopy a napísanie si vlastného repového textu, veľa rôznych vystúpení, aktivít a zábavy. Mládež počas 2 hodín prešla breakdanceovou show, hip-hopovým workshopom, rôznymi pohybovými výzvami, najmladší sa naučili zvládnuť obyčajný kotúľ a tí starší rôzne preskoky cez prekážky. A koho zase zaujíma rap, ten sa so Zlatým levom učil písať texty a repovať. Vlastne zaoberáme sa hip-hopovou kultúrou, pouličnou kultúrou a sme vlastne kreatívci, robíme rôzne podujatia, vedieme tanečnú školu, venujeme sa deckám a snažíme sa túto kultúru propagovať ako slušnú a plnohodnotnú kultúru vlastne medzi ostatných ľudí. My sme videli plagát, že bude tanec v parku a tak sme sa rozhodli, že prídeme sem a vyzerá to tu brutálne a som rada, že som tu prišla. Môžeme si to zatancovať, spoznať nových ľudí. Príklad s babami som sa vôbec nepoznala a som rada, že som ich spoznala. Kreslila, ešte som si aj tancovala, aj som sochy hrala. Myslela som si, že tu budeme tancovať, ale myslela som, že len tancovať, že nejaké kroky nám ukážu a tak nejak. Ale tu aj robíme kadejaké triky a malujeme a získavame odmeny za niečo. Prišla som sem náhodou, ale pôjdem ešte aj k ním, budem chodiť na krúžok, budem sa učiť tancovať a možno aj ten parkour. A dievčatá a chlapci to nebudú mať ďaleko, pretože Bios a B-Boy sa od septembra chystajú rozšíriť svoju tanečnú školu aj do Žarnovice. Tak vlastne tu v Žarnovici teraz prvýkrát v histórii otvárame pobočku našej tanečnej školy v štýle breaking, čiže breakdance, s tým, že vlastne keď prídu deti, ktoré chcú robiť aj hip-hop alebo iný štýl, tak vieme základy aj z tých iných štýlov. Snažíme sa hlavne prispôsobovať sa potrebám tých žiakov, aby ich to bavilo, aby sa oni v tom našli. Čiže od začiatku školského roka teraz otvárame tanečnú školu tu v Žarnovici a prihlásiť sa môže každý od 6 rokov až do 99+. Tak toto bola prvá letná akcia, ktorú pripravilo oddelenie kultúry, ale určite nie posledná toto leto. Najbližšie všetkých pozývame 1.7. do Mestského športového areálu na Gulášfest. Dokonca sa môžu ešte hlásiť aj súťažné týmy, tak všetkých teda vyzývam a teda aj ostatných občanov pozývam aj na kultúrnu, teda takú hudobnú produkciu. A cez leto nás určite sledujte, chystáme obľúbené prečítané leto s Mestskou knižnicou Žarnovica. A Planétu pohybu, respektíve Biosa a B-Boya, môžete zase vidieť budúci týždeň 30. ako predskokanou na koncerte Kaliho v Žiari nad Hronom.